Tak, čaute ľudia, zdraví vás Poxy TV spolu aj s Kurčaťom. Tak, dneska si ukážeme, ako vyrobiť pistón bránu. Potrebujeme píst, lepkavý, ruditovú fakľu, rudit, našľapnú dosku, sklo a skalu. Tak, hlavné prvky k výrobe pistón bráne sú rudit, ruditová fakľa a pistón lepkavý. A našľapná doska samozrejme je jedno aká. Sklo vlastne my si použijeme len ako dekoráciu, aby ste to lepšie videli. Potom to normálne to môžete prikryť aj hlinou, kameňmi, čo chcete. Skalu takisto použijeme, aby to lepšie vyzeralo. No tak prvý krok je postaviť si tak do výšky 3 blokov pistón. Vynecháme jeden blok a tu dáme skla, takto. Takisto do výšky 3 blokov. Tak, vidíte, že Kurča mi tu asistuje. Tak, tu zrobíme tak. No, potom zrobíme tak schodíky, ako keby. Vykopeme dieru. Potom dáme ruditovú fakľu. No a začneme kopať až k druhej strane. Tu musím ešte dorobiť schodíky. Moment. Tak, potiahneme to ruditom. Tak, to isté na druhej strane. Čakaj, Kurča. Chudá Kurča. Tak, potiahneme to ešte pod to. Tak to zrobíme. Tak. No a môžeme to prikryť vlastne sklom. Tak, tu dáme skalu na našľapné dosky. Čakajte. Potom dáme takisto sklo, aby ste to lepšie videli, ako to funguje ten rudit. Tak. Tu dáme našľapné dosky. Ešte zrobíme posledný krok k tomu, aby to fungovalo. Na tie schodíky potiahneme rudit, vidíte, že sa to zavrelo už jednou. Tak, druhé. A máme pistón bránu hotovú. Tak, keď prejdete vlastne po týchto blokoch, brána sa vám otvorí, rudit vám zasvietí a brána je hotová. Potom môžu chodiť, sa mi zdá, že aj zvieratá. Počkajte, skúsime. Počkajte, skúsim na vyliahnutie ovci. Skúsim, či to pôjde, naženeme ju tam. Tak, vidíte, že aj zvieratá môžu vám chodiť do domu, aj z domu, alebo kde vlastne zrobíte si tie pistón dvere. Ja túto autu zabijem, aby sa tu nám nemotala. Tak. Pistón brána je hotová, môžete vidieť to, ako to vyzerá sora. Tak toto vyzerá sora. Potom si to môžete zakryť hociako. Môžete zrobiť si aj takto do výšky a skryť to, ale ja to nebudem, len by som vás zdržoval. Tak, vy si to skryjete ako chcete, je to už len na vás. Takto vyzerá pistón brána a takto to má vyzerať, aby všetko fungovalo. Tak, lúči sa s vami Poxy TV a naša sliepka. Čaute.